Offside? Yeah. No, nemáš offside, debil. Čo je to offside? A to je jedno. Chcem to vedieť. No, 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 poď, poď. Vystrel! No. Čo, offside? To je komplikované. Potetovaní chlapi, čo sa na tráve naháňajú za loptou. Zložité. Útočník nesmie byť v čase prihrávky za líniou obrancov. Líniou obrancov? No, pozri, máš. Brankár, obrancovia, záložníci. Záložníci, útočníci, hej? Útočník si musí dávať pozor, aby sa pohyboval pred obrancami. Prečo? No, tak aby sa nedostal do offside-u. Aj záložník sa môže dostať do offside-u. Nie. Hovoril si, že útočníci si musia dávať pozor. Aj záložníci, aj obrancovia, ktokoľvek to útočí. Obrancovia môžu útočiť? Kašli na to. Priamikom, priamikom! To je čo? No? V kuchyni máš už všetko porobené? To je priamikom?